Národné lesnícke centrum vo Zvolene ukončilo jedinečný projekt. Vedci spolupracovali s Európskou vesmírnou agentúrou, ktorá výskum finančne podporila. Pomocou družicových a leteckých snímok lesníci mapovali množstvo biomasy na nevyužívanej poľnohospodárskej pôde. Otázne je jej ďalšie využitie. Vedci Národného lesníckeho centra spolupracovali na projekte s Geografickým ústavom Slovenskej akadémie vied. Výskum trval 2 roky, pričom boli využívané aj dáta z diaľkového prieskumu zeme. To je prvýkrát v lesníctve, keď sme využili radarové dáta pri mapovaní a kvantifikácii biomasy. To je úplne novum. Na takejto mape následne vedeckí pracovníci Národného lesníckeho centra vidia, kde presne sa nevyužívaná pôda nachádza a koľko je na nej biomasy. Priemerná zásoba na lesných pozemkoch je 250 kubíkov na hektár. Priemerná zásoba na nelesných pozemkoch je 3-krát menšia. Z toho jasne vidno, že nie je využívaný ten potenciál krajiny ani poľnohospodársky, sa neobhospodáruje, ale ani lesnícky. Na Slovensku je identifikovaných viac ako 400 000 hektárov nevyužívanej poľnohospodárskej pôdy. Zarastá vegetáciou a pustne. Tento problém je podľa vedcov v celej strednej a východnej Európe. Pustnú 100 000 a v tom celoeurópskom priestore milióny hektárov poľnohospodárskej pôdy. A treba mať nad ňou rýchly dozor. To znamená, že toto predstavuje významné množstvo biomasy, ktorá by sa dala využiť v rámci politiky obnoviteľných zdrojov energie. Ekológ naopak tvrdí, že neobhospodarované polia majú v prírode svoju dôležitú funkciu, no za predpokladu, že do nich nezasahujeme. Táto plocha je naozaj plocha pre prírodu. Zarastajúca lúka, ktorá kvitne čerešňami, hlohmi, šípkami, je pekná. Druhá vec sú ekosystémové služby, ako napríklad ochrana pôdy, asakovanie vody, podpora opeľovačov. Aký bude osud nevyužívanej pôdy, ktorá postupne zarastá, majú ukázať ďalšie vedecké štúdie. Podľa lesníkov mapovaním biomasy výskum nekončí. Jozef Kubánek, RTVS.